Svet gastronómie dnes pripravuje plnené šampiňóny. Ingrediencie, ktoré budeme potrebovať, predstavuje najmä 20 veľkých klobúčikov zo šampiňónov, 100 g masla, 100 g syru Ajdam, 100 g syru Niva, jednu väčšiu cibuľu, pažítku alebo cibuľkovú vniatku, 2 vajíčka, tymián a soľ. Najprv si pripravíme misku a plech s papierom, kde budeme ukladať klobúčiky. Jednotlivé klobúčiky zbavíme jemne vnútra, tak sa nám vytvoria myštičky, ktoré jemne uložíme na plech. Vnútro húb dáme do misky a zmiešame s roztopeným maslom a uvarenými vajíčkami. Cibuľu nakrájeme na drobno a zmiešame s nivou, s vnútrom húb, uvarenými vajíčkami a roztopeným maslom. Zmes riadne premiešame, dokoreníme a dosolíme podľa chuti. Vytvorenou zmesou naplníme klobúčiky, navrch ešte posypame zvyšným syrom a dáme piecť, kým sa nám plnka pekne nezapečie. Cca 20 až 25 minút pri teplote 180 stupňov. Vyzerajú krásne však? Dobrú chuť!